O niečo viac ako 30 dní nás čaká Mozulani Classic 4, v rámci ktorého sa uskutoční aj súťaž v amatérskej kulturistike. Presnejšie budú to majstrovstvá Slovenska, federácie SAKFST, ktorých sa zúčastnia aj reprezentanti Slovenska. Tí, ktorí budú bojovať o nomináciu na majstrovstvá Európy, majstrovstvá Európy federácie IBB. Jedným z tých, ktorý by sa v Žiline mal objaviť na súťažnom pódiu, je aj Miro Škadra, ktorého aktuálne mám na telefónnej linke. Miro, ahoj. Ahoj, Igor. No ja ťa vnímam jak jednu z hviezd slovenskej kulturistiky po tom, čo si vlastne minulého roku na majstrovstvách Európy v Kišine v Moldavsku získal pre mňa prekvapujúce, ale zaslúžené prvé miesto. Ty sa vnímaš ako hviezda kulturistiky, priznaj sa. Ďakujem za uznanie, ale pravdu povedať, ja sa tak nevnímam. To, čo sa udialo, bolo tiež pre mňa trošku malé prekvapenie. Ja sa robil maximum, aby to tak bolo. Ale chodíš po súťaže, že nejaký ten piatok, vieš, že nie vždy to vyjde, aj keď človek spraví maximum. Všetky faktory sa tam musia byť zlúčiť, aby to vyšlo. A ja proste nevnímam sa ako hviezdu. Pravdou ale je, že dostal si šancu reprezentovať aj na majstrovstvách sveta, kde však forma bola o niečo horšie ako na Európe. Prečo? Prečo? Je tam viacej vecí, prečo jednak trošku tie podmienky neboli také, aké by som si predstavoval. Dosť mi narážalo trošku prípravu moje pracovné povinnosti. No a myslím si, že aj dieta a celkovo, ja neviem, nejako to nešlo na tú jeseň. Mm-hmm. Možno to súvisí s tým, že telo bolo unavené, čo povieš? Počúvam to z každých strán, už to môže byť pravda, lebo ak by si trošku prešiel históriu, tak ja neviem, ja to už asi aj 10. sezóna po sebe, keď odrátam od toho 2009. Takže už to môže byť aj unavené, už sa tomu nebránim. No ako vyzerá príprava teraz na Európu z toho dôvodu, že ty v podstate z tých chlapcov, ktorí potenciálne majú šancu reprezentovať Slovensko na majstrovstvách Európy, ty jediný máš asi cenikov z kategórie váhová kulturistika. Mám pravdu? Je to tak? No, je to tak. No, čo sa toho týka, samozrejme, rozhodol som sa na začiatku januára, že pustím sa do prípravy a keď dostanem teda zelenú od reprezentačných trénerov, tak by som išiel na tie majstrovstvá Európy. Ale je to tak, že v januári je situácia iná a vo februári bola ešte celkom dobrá. V marci to už vyzeralo dosť biedne s tréningom a celkovo s prípravou. No a nechcem to zarieknúť, akurát od tohto týždňa sa to dostalo zase do tých správnych kolají. Len je 5 týždňov, ako si povedal, 30 dní. Tak budem sa snažiť spraviť maximum, aby som proste nesklamal seba aj reprezentačných trénerov, ale trošku ten mesiac, čo som mal taký neideálny, aj málo tréningov, aj tá strava sa nedala sklobiť, tak sám som zvedavý, že či to teda dobačujem v úvodzovkách, tak ako si to predstavuje okolie, aj ja hlavne. No Miro, ja o tebe viem, že ty si v armáde, tak? Áno, je to tak. No počul som, že vlastne celý ten marec bol zlý aj kvôli tomu, že si bol niekde prevelený na cvičení, si bol či kde. Či táto informácia je korektná? Informácie mal som ísť na cvičenie, ktoré je teraz od pondelka, išli kolegovia. To by som musel skončiť, lebo tam sa to nedá nejako proste sklobiť vo vojenskom priestore. No ale dalo sa to nejako zariadiť a proste ten marec bol taký zlý z toho dôvodu, že sa tam nakopili úlohy, ktoré som musel splniť. Bolo tam viacej výcvikov, chodil som nepravidelne do roboty, viacej služieb, lebo nás je málo. Ľudia sú vo výcviku na zahraničnú misiu. Takže proste postradal som, ako sa hovorí, aj tréning a stráva sa nedá udržať. Neviem, či to niekto vie predstaviť, ale ľudia si normálne nabalia do misiek, aj ja. Ale keď si celý deň vonku s tou rýžou a s tým všetkým, tak už o nejakej tretej to smrdí
a neviem si ja toľko zobrať. Proste som vojak na bojovom útvare a to nie je také ako vojak niekde v sklade alebo niekde, ja neviem, v kancelárii, lebo to je široký pojem. Takže z toho dôvodu ten Márez bol nešťastný na tú prípravu. No ja verím, že všetko sa podarí a ty nastúpíš, povedzme, v životnej forme na Mozolani Classic a v ešte lepšej forme na majstrovstvá Európy, ktoré sa budú konať v Španielsku. Ja ťa registrujem už niekoľko rokov na tej slovenskej kulturistickej scéne, ale aj tak bolo pre mňa prekvapením, keď som ťa videl, že si nastúpil na náročný beh Spartan Race. To už tak dlhšie korešpondovalo. Prakticky čakal som taký pretek, a nahovoril som kolegov, nakoniec sme tam boli partia, ak si pamätáš, nejakých 10-11. Každý sa tomu zdráhal. Áno, každý sa tomu zdráhal, ale chlapci sa dali nahovoriť a tak si pochválili, že ďalší ročník a znova chcú ísť, samozrejme bezo mňa, ja mám trošku iný smer momentálne. A ja som si to chcel vyskúšať. Takže je to také vojenské, my máme také cvičenia občas, s prekážkovými dráhami, vytrvalostné, silové, takže chceli sme to vyskúšať, ale som rád, že som motivoval a tí kolegovia chodia na ten Spartan Race, aj teraz boli, čo bol v Martine vo Valči, teda pri Martine a padlo tu motivačne na dobrú úrodu, tak to mám viacej tešie, ako by som sa znova zúčastňoval. No, ty si bol nielen motiváciou, ale ty si aj veľmi dobre obstal. Ja si pamätám, že v absolútnom poradí si bol 8, tak? Už neviem, ja si to nepamätám, ale v tej chvíli som mal kondične ešte dosť natrénované. Proste bolo také obdobie, že som bol raz som kondične lepšie na tom, raz horšie. Samozrejme podľa toho, v akom som štádiu prípravy. A vtedy to bolo tak v tom kondične, že akurát, že ja som bol spokojný s tým. Samozrejme merať sa tam s bežcami, som realista, sa ťažko dá. No ale ak 8 alebo neviem koľké miesto, tak ja som s tým bol určite spokojný. Ja si 100% pamätám, že to bolo 8 miesto, pre mňa to bol šok. Keď som ťa videl takú malú hrudu, 8 miesto, veľmi, veľmi som bol prekvapený. My sme sa vlastne, uvedomil som si, nikdy sme sa nebavili o tom, akým spôsobom trénuješ. Tak poďme rozprávať teraz o tom tréningu, aký tréning ty si zvolil, alebo akú formu prípravy si zvolil práve na Mozolani Classic a na majstrovstvá Európy. No, príprava nejakých tých 70% ostáva, akú som mal, respektíve tréning, keď sa bavíme o tréningu. Trénujem, vychádza to 3+1, ale nie je to pravidelné kvôli zamestnaniu, lebo ak mi vychádza deň voľna napríklad a potom tam mám službu alebo dve za sebou, tak nemôžem si dať taký tréning, niekedy ťahám 6-7 dní, potom mám 2 dní voľna, musím si to korigovať s prácou, takže je to trošku nepravidelné, trénujem vždy dve svalové partie. No a viac menej používam taký stredné záťaže s trochu vyššou intenzitou, keď to tak môžem zhodnotiť. Čo týka tréningu. Vyššia intenzita znamená veľmi krátke prestávky a vyšší počet opakovaní, tak? Áno, áno, idem tak 12, 15, 20, podľa toho, čo cvičím, ako cvičím a tie prestávky sú také krátke. Také, ja prestávky nemerám, ja mám filozofiu, že čo najrýchlejšie sa vydýchať, lebo to ľudí brzdí. Ja si to neuvedomujú. Málo prísom kyslíka, zadýchaný a oni uvodzovka hovoria, že nevládnu. A všetko je to oddychanie o tom kyslíku. Takže čo najrýchlejšie sa vydýchať aj do ďalšej série. Je veľa kyslíka vzduchu. Tvojou dominantou je horná časť tela, páže. Páže sú fakt luxusné, hrudník z boku úžasný. Čo sa ti osvedčilo na rozvoj týchto svalových skupín? Nič špeciálne, je to asi trošku predispozične z toho dôvodu, že ja predtým to som si robil taký svoj domáci crossfit, to znamená kliky, hrazda s vlastnou váhou, drepy a to bol jeden tréning a potom som chodil behávať. A predtým ako som išiel na pôdy a kulturistické. No a tie nohy prakticky boli len bežecké, tenšie, vytrénované a ten vrch išiel trošku do toho kulturistického smeru a cítim to, že ťažko sa to dobieha. Ten vrch bol proste viacej trénovaný silovo, nohy vytrvalostne a to je to, ten môj nepomer, že ono to nevyzerá, ja tie nohy trénujem všetkými možnými spôsobmi
A nie je ten výsledok, ja som si nespokojný, to bol, že mi to niekto druhý povie, ja to vidím, ale nechcú sa urobiť, ako by som potreboval.